Tento chlapík zostrojil motorku na vodu a teraz ho naháňajú vlády. Táto motorka prejde 100 kilometrov len na liter vody. Predstavte si, o koľko by prišli krajiny závislé na predaji ropy. Chlapík predviedol, ako jeho motorka funguje. Najprv otvorí veko veľkej kovovej nádrže a naleje tam vodu z vodovodu. Potom do nádrže hodí drevo z okraja cesty, aby to zapálil a zohrial. Keď sa voda zohreje, premení sa na paru. Para vytvorí tlak v stroji, ako keď nafúknete balón. Tlak ide cez rúrky a ventily do kolies motorky. Pridá sa trochu oleja, aby motor bežal hladko. Keď je dosť tlaku, pákou sa vypustí para. Para tlačí na piesty v motore, čo roztočí kolesá a motorka sa pohne. Motorka vie ísť celkom rýchlo, až 60 km/h na vidieckých cestách. A najlepšie je, že pri ohreve vody môžete s vyšším teplom aj variť. Táto motorka je skvelá na cestovanie aj varenie. Kúpili by ste si takúto motorku, keby ste mohli?